Dámy a páni, som veľmi rád, kam sa dnešná doba posunula v rámci videoprodukcie a dostupnosti vecí inventára na točenie. Dnes tu máme Cineview Nano, čo je v podstate wireless video transmitter. V preklade to znamená, že vám to vysiela obraz bezdrotovo do nejakých zariadení. Táto verzia je bez nejakého displeja. Viete si to všetko napojiť na vašu aplikáciu, či už na telefóne, na tablete, alebo napríklad na MacBooku, keďže si tam viete stiahnuť aplikácie z iPadu. Čo sa týka tohto produktu, ja som ho kupoval z českej alebo československej stránky Filmtechnika, kde som za to zaplatil, myslím, že nejakých 170 eur, ale s tým, že som si tam dokupoval ešte takýto stojan na tablet, kupoval som si aj kábel k tomu a v rámci toho som dostal zadarmo aj takúto Red Hat nabíjačku a k baterku, tam máme klasickú MPF batériu, ktorá sa dáva zozadu, to vám ešte ukážem. Takže celkom výhodná kúpa. Pozeral som AliExpress, kde som to našiel za cca 110 eur, myslím, takže jedna ani druhá možnosť není celkom zlá. Keď som si to celé prepočítal, tak by ma to z toho AliExpressu vyšlo drahšie a hlavne by som dlhšie čakal. A takto som to mal tu za 2 pracovné dni, myslím, do 2 pracovných dní. Dobre, a čo sa týka toho balenia, máme tam tento samotný transmitter, ktorý je aj s držiakom na telefón, čo si viete dať buď hore na kameru, alebo na stabilizer, to vám ešte ukážem. Samozrejme, táto vecička sa dá dať dole. Z druhej strany máte slot na batériu. To je super. A máte tu ešte takýto pliešok, s ktorým si to viete dať na váš stabilizer, to vám ešte ukážem. Čo sa týka samotného zariadenia, mal by mať dosah nejakých 250 metrov. Testoval som to na nejakých 50-60 metrov, ešte som veľmi nemal možnosť to úplne otestovať, ale fungovalo to super. Čo sa týka tej latencie, bola úplne minimálna. Porovnával som to aj s klasickým káblovým monitorom, celkom dobrým, a tá latencia bola, myslím, že úplne rovnaká. Na internete som videl porovnanie z Atmos Ninja, kde to tiež bolo v podstate veľmi, veľmi podobné. Dokážete to teda pripojiť až na 4 zariadenia, či už do toho telefónu, ako som spomínal, do tabletu a podobne. Poďme sa pozrieť na samostatnú aplikáciu. Samotný produkt sa napája klasickým HDMI portom a je poháňaný batériou. Čo sa týka pripojenia, v podstate zariadenie posiela Wi-Fi signál, s ktorým sa prihlásite cez vaše zariadenie a tým pádom sa nám aj spustí cez aplikáciu obraz. Ja sa idem napojiť. Aplikácia sa volá Exxon C. Vyberieme si našu radu, ktorú máme, Cineview Nano. Väčšinou heslo na pripojenie k Wi-Fi sieti je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ale viete si to v nastavení zmeniť. Dobre, ja už som tam. Ako môžete vidieť, obraz je tu prenášaný. Máme tu rôzne funkcie, samozrejme, ktoré môžete poznať aj z foťáku, napríklad čierno-biely režim, RGB režim na kontrolu farieb, máme tu klasický histogram, máme tu nejaké porovnanie farieb. Čo je veľmi dobrá vec za mňa, je toto ostrenie, ako môžete vidieť, máme to v ostriacich bodoch červené, s čím si viete preveriť, že či fakt vám to ostrí. Si môžeme vypnúť, zapnúť, dokonca v nastaveniach sa všetky tieto dodatočné nastavenia dajú nastavovať. Či už túto červenú farbu, ak by ste točili v nejakom červenom prostredí, viete zmeniť napríklad na zelenú, aby ste to lepšie videli a tak podobne. Čo je veľmi dobrá funkcia, môžete si tu nahrávať vlastné ľudky, keď točíte do RAW režimu na hoci ktorej kamere a máte vlastnú ľudku, alebo to chcete len konvertovať z RAWka na Rec 709, tak tuto si to môžete nahrať. Čo je za mňa ďalšia super vec, alebo keď máte nejaký špecifický look, nahráte si to tam, hneď to vidíte už s tou ľudkou. Samozrejme, do foťaka sa vám to nahráva v RAW formáte, stále takisto. A potom klasické funkcie, ako je napríklad Zebra, False Colors, už ja to tak zle kliká tam, tak podobne, mriežky. Hej, všetky tieto základné nastavenia, čo budete potrebovať, otočenie obrazu, nejaké stmavenie obrazu, to si zapnem naspäť. Samozrejme, takisto aj cez telefón si to môžete nastavovať, čo je veľmi super vec, hlavne keď chodíte s tímom,
niekde a každý je na inej strane, dajme tomu, tak každý si vie vyťahnuť ten svoj telefón a pozerať to tam. Čo je veľmi ďalšia dobrá vec tohto zariadenia, je, že vám dovolí robiť aj live streamy, takže keď ste live streamer alebo chcete s tým začať, tak si to viete cez nejaké API kódy, myslím, že to je veľmi, sa do toho nevyznám, napojiť a streamovať či už na YouTube, na Instagram alebo na tieto platformy. Ďalšia vec, čo je tu, tak je nahrávanie do iOS, v podstate robí vám to screenshot obrazovky alebo screen recording a nahráva sa vám to aj do kamery, v podstate v takejto kvalite, ako vidíte. A to je dobré, keď chcete ukázať nejaký náhľad, dajme tomu klientovi, alebo si to rýchlo poslať na sociálne siete, tak viete zároveň nahrávať aj do kamery, aj do vášho zariadenia. Ešte je to Full HD, iba keď chcete vysielať 4K signál, treba ísť do vyššej verzie, tu som u nás nenašiel dostupnú, ale potom v aplikácii som to videl, ale neviem, koľko stojí, ani nič podobné. V podstate nemáme problém s tým Full HD obrazom. Je to pekné, ostré a zase má to menšiu náročnosť na ten výkon toho zariadenia. Takže toto nebola nejaká recenzia, hej, bolo to len také predstavenie toho produktu, ja ho budem teraz najbližšie dní testovať. Máme natáčanie videoklipu, kde si to testujeme v reálnom čase, ako nám to s tým bude fungovať, ale veľmi sa z toho teším, lebo nedávno, keď ste chceli takýto bezdratový obraz, tak ste museli vyhodiť vyššie stovky eur za to, aby ste to mohli docieliť, bolo to nejakých 600, 700, 800 eur, pričom toto je riešenie do 200 eur, hej, so všetkým, čo k tomu budete potrebovať a aj menej. Majú aj vyššie verzie potom, ktoré si viete napojiť na klasické monitory, ale túto som ja nebral, chceli sme vyskúšať túto verziu kvôli tomu, že máme len jeden monitor a miesto toho, aby sme museli kupovať ďalšie 3-4 monitory, kde si to budeme vedieť napojiť, tak si to vieme každý zapnúť na telefón, ale to neznamená, že do budúcna to riešiť nebudeme. Ak sa vám video páčilo, tak mi určite dajte like, napíšte komentár, čo by som mohol otestovať na budúce a určite mi nezabudnite dať odber pre viac takýchto videí. Ďakujem, čaute.